Jak sme včera najavili, tota novoročna noc bi mala bути jasna z slabim mrazom. Tak jedna doma se dočeka z 2017 rok na draže. Ljepše bude mazna rozume, že še zaždem treba dobre oblečiti. Ke slovo o chvíli prvšoho dňa novого roku rano bude umereni ljubomocni mraz, a prezdень z najväčšej časti slnečno. Podobna chvíľa, jak i do scheljo ostatní dni, ale zo skús vyššiu temperatúru, jak poteraz. Vítr bude slabý vostočný i juhovostočný a pricisok nadnormalnu. Rano môžeme rachovať na temperatúry od -9 po -5 a prezdень od 3 na vostoku Banata, po 6 na zahode Srima i Bačky. Na pondelok rano bude slabší maz, a prezdень ešte kus teplejšie, jak deň predtým so slabým vitrom južných napriamoch. Na vtorok prichodzi pochmarenie so možlivými slabými prechodnými padaniami u formi dižđu, ljebu šnihu. Od štvrtku po koniec týždňa zväčšovanie temperatúry a za víkend i diš. Perši 7 do 10 dní januára, jak hvare meteorológi, budú teplejší jak prosek, a potom by malo ušliediť zachladzenie.